a ďalšia generácia, to je Vincent Krkoška. A o mladinu zastúpi Martin Repáň. Najstarší je pán Jan, my ho pozná asi každý z cerkve, že? A priestor teda nechám Janovi Mihovi. Nech sa páči, a ešte jeden veľký aplauz. Thank you.
tejto chvíli posledný a najmladší z týchto najmladších generácií zastupujúci Martin Rebán. Ktorí ste na podi,
vy mládež, posúvajte sa. Pozrite sa na mňa, ja viem, že to nepohne čo, a ja som si na seba zrkadla čo zdieľať. Poďte bližšie sem ku mne, ja tiež už nebudem mať za chvíľu, čím hristať, že pohodne. Vyzerá to, že sme na pódiu skoro všetci, to nie je na pódiu mladisko a mladisko sa zmenilo aj na účinkujúcich, aj tu z kraja ste, z okresu, dobre, čau. Tak, vy ktorí teraz sedíte na lavičkách a nevidíte, Milanko, budete ja teba potrebujem. Čo je dosť dôležité pre tamto rekordy. Dobre? Tak. Teraz asi by malo podľa mojich informácií v rámci slovenských rekordov taký akože kvázi nácik alebo skúška toho rekordu. Koľko dám ja tú skúšku rekordu? Jednu slovu? Dve? Dve. Dobre. Takže povedz ty. Skúšovná slova bude jedna slova. Skôr ako všetci začneme, skontrolujeme si, aby sme začali na tých istých klapkách. Čiže v prvej rade dva kombiky od spodu vynecháme a na tých dvoch. Ďalší pozor, tu budeme začínať, aby nám to znelo takto. Sirena. Tak, a teraz si dobre rozmyslite,
že teda ako v rámci tohto rekordu boli splnené všetky atribúty? Tak mne sa veľmi páčila tá hudba, ozaj ten zvuk tohto počtu tých helibalov bol fantastický, neviem ako ste to vyvnímali dole, ozaj stalo to za to. Myslím, že sa hralo podľa môd, keď aj nejaký kon uletel, je to v norme, takže ozaj pri tomto jednoduchom, alebo pri tom prvom nácviku ste to zvládli na výbornú. A samozrejme je dôležité pri každom takom rekorde zadefinovať, lebo je to najviac spoločne hrajúcich rekordárov. Certifikát získala opäť Stierková, ktorá je organizátor. No a je to 54. ročník medzinárodného festivalu Janušikovej dni. A teraz to číslo, koľko vás bolo, troška vyskladám, potrápim vás, nechám na vás doložiť stredné číslo. Takže prvé číslo je 2, posledné, tretie číslo je 7, a to stredné skúste povedať vy na vás. 6! Odtiaľ toto vyšlo, myslím, z tej ľavej strany. Tak tam ste sa trafili, takže to číslo je presne 227 účastníkov. Pretože to číslo by bolo väčšie, ozaj klobúk dole. No ja sa teraz skúsim predrať hlavnému pánovi, ktorý vlastne píše v tom myšlienku a dozdal by som certifikát, ktorým potvrdím platnosť rekordu a zároveň dozdám medailu slovenský rekordman. Takže Tierková sa stane slovenský rekordmanom a ja poprosím teda tých 20 hudobníkov, skúste to ešte raz tak pianko, aby sme mali z toho ešte jeden taký krásny zážitok, ako si pre toho predvedli. Takže pôjdeme ešte raz, ale ako som spomínal, aj s ospevom. Čiže zase zahrám ten zierkovský začiatok ako pred minútou a hneď začneme spievať. A spievajte samozrejme všetci aj diváci, aj všetci tu sami. Martin, sem!
že obec Tempora má certifikát v tomto rekorde. Gratulujeme. Tak ešte teraz jeden úsmev pre médiá s certifikátom. Ale aj podľa samozrejme, aby to mali všetci zatúdené. Tak, Martin, asi zvedavý, ako budeš pokračovať v hrani s tým certifikátom roku. No. Takže, čo sa týka rekordu, tak ten sme zvládli. Takže čo sa týka tých, ktorí ste na pódiu, ja vás poprosím, vyťurejte a mládežníci pomaličky. Spolu. Ale samozrejme ešte nekončíme s helikoptami. Ešte nekončíme, pretože na pódiu ostanú Krasňanci, ktorí vám zahrajú. A ešte tu dnes v Tierkovej uvítame človeka, a vy ho privítate, pretože veľkým burleskom, to je človek, ktorého keď heligonkári, pretože keď mladšie spadali, hneď sa s tým chceli pojúť. Pretože on to v svojom hudobnom umení na heligonke je dokonca majster sveta. A je tu už medzi nami a dnes nám zahrá Robert Gotek zo Slovenska. A to taká čerešnička na to, kde to bude. Ale teraz už priestor